Myslela som si, že všetko má začiatok a šťastný koniec. V živote však žiadne konce nie sú. A tak aj ľudia z Mečiarovej strany, ktorí vďaka privatizácii mohutne zbohatli, začali hľadať nové možnosti. A tie im ponúkol bývalý Mečiarov marketér Fedor Flašík. Založil stranu a za lídra si vybral Roberta Fica. U neho som takisto cítil, že on je ten, ktorý môže osloviť široké masy. Retoricky dobre vybavený. Fyzicky nad 180 cm, mladý právnik z dediny. Málo kedy som vnímal výskumy verejnej mienky ako nejakú dogmu. Pre mňa bolo určujúce, že kto je moja cieľová skupina a s kým budem komunikovať, keď som si pozeral rating televíznych relácií. Ja neviem, nejaké varíme na milión variácií, že to je najsledovanejšie. No tak si poviem, fajn, tak chcem vybudovať 20-30% stranu, tak asi sa vyserem na nejakú intelektuálnu komunikáciu, asi im prestanem rozprávať o vízii krajiny, ale použijem kľúčové slova z týchto relácií a mám 20%. Budem vyzerať síce jak idiot. A koľko to tak stojí? Ja si myslím, že na Slovensku 2-3 milióny eur. Čím je charizmatickejší a úspešnejší líder, tým menej peňazí.